Novolunie nastane 27. mája ráno o 5. hodine 5. minúte stredoeurópskeho času. Luna a Slnko sa budú nachádzať v jednom a v tom istom bode a v jednom znamení, a tým sú blíženci. A im patrí tretí astrologický dom, dom krátkych ciest, patria tam súrodenci, širšia rodina. Rodina, ktorú si nevyberáme, ale dostaneme ich do vienka. Zvyčajne novolunie býva pozitívne, ale tentokrát je to trochu inak. Prečo? Preto, lebo Jupiter v blížencoch robí troška šarapatu. To znamená, nezahrávajme sa so zdravím. Treba si dávať pozor nielen na plúca a hornú časť žalúdka, ale celkovo na trávenie. Túžba po voľakých zážitkoch alebo po niečom môže vás tak prevalcovať, že až môžete stratiť všetko. Takže taktiež treba byť v reáli. Čo si môžete dovoliť, čo si dovoliť nemôžete. A jednoducho nenechajte sa ovplyvniť voľakým ošialom, že teraz idem sadiť na neviem čo a bude to super. Nie je to tak. To šťastie je uzavreté. Takže na toto všetko si dávajte pozor. Merkúr je vo svojom dome v blížencoch, takže to je dobré. Ak chcete sa vydať na cestu spoznania, takže chcete sa naučiť voľaký nový cudzí jazyk, tak smelo do toho. Dvere máte otvorené. Takisto môžete obnoviť voľaký stratený kontakt so širšou rodinou. S rodinou, ktorú ste už možno nevideli, nepočuli ste o nich niekoľko mesiacov či rokov. Je na čase otužiť alebo obnoviť tie vzťahy. Nič nenechávajte v sebe. Viac komunikujte, ale neurážajte sa. Lebo ten, kto sa uráža, je v nízkych energiách. A to nie je dobré. Každý, kto nás voľajakým spôsobom štve a irituje, je našim učiteľom. A je to len na nás, či pochopíme, čo tento človek nás chce naučiť, alebo sa budeme topiť v tých nízkych energiách. A ja vám prajem, aby ste si tie svoje vibrácie navýšili, aby ste išli vyššie. Všetky predpoklady k tomu, aby ste pochopili, prečo, na čo, za čo, je tu. A je to len na vás, či sa tomu otvoríte, alebo budete tam, kde sa nachádzate teraz. Takže hor sa do práce a všetko k tomuto novolunia vám prajem. Majte krásny deň. Ahojte.